Živých zvolávam, mŕtvych oplakávam, búrku rozháňam. Mestská televízia Trnava uvádza dokumentárny film Trnavskí zvonolejári. Zvon je jeden z najkrajších hudobných nástrojov. Unikátne zariadenie, skonštruované na vydávanie zvuku. Je to celok, ktorý možno rozdeliť na dve základné časti, a to telo a srdce. Telo sa delí na veniec, krk, čepiec a korunu. Srdce tvorí driek, päsť a výpust. Zvony sú umelecké diela a preto je každý jeden výnimočný a jedinečný. Ich tvar je pre jednotlivé oblasti charakteristický a závisí aj od tradícií. V Trnave a jej okolí nájdeme skôr širšie a viac tvarované zvony. Nelíšia sa však len tvarom a veľkosťou, ale najmä zvukom. Ten je dominujúci a po dokončení zvona sa nedá doladiť. Je daný tvarom rebra, hrúbkou a orientáciou venca, do ktorého udiera srdce. Ten najnepríjemnejší zvuk má umierači. To sú malé zvony, ktoré nám oznamujú, že jeden z nás žiaľ odišiel. A preto je aj ten zvuk taký, by som povedal, nie veľmi vľúdny. Ale tie veľké zvony majú prekrásne hlboké tóny, ktoré sa šíria ako pozvánka do kostola na služby Božie, alebo oznamujú nejakú hodinu či nejaké výročie. Zvon nemožno posudzovať len ako predmet či zvukový prístroj. Je aj svedkom storočí, ktorému neprináleží prívlastok nemý. Upúta nás nielen svojim hlasom, ale aj výpovediami o dobe a rukách, ktoré ho stvorili. Kde sa vlastne vzali? Trnava bola v minulosti významným slobodným kráľovským mestom Uhorska. Už od najstarších čias mala bohaté zastúpenie v oblasti remesiel. Jedným z nich bolo aj zvonolejárstvo. Zmienky o prvých zvonolejároch v Trnave siahajú do 17. storočia, keď sa Malý Rím považoval za jedno z najdominantnejších centier tohto remesla. Trnava mala ešte jednu dôležitú úlohu, bola sídlom ostrihomského arcibiskupa po dobití Ostrihomu Turkami, takže dá sa povedať, že vlastne cirkevné centrum Slovenska sa nachádzalo, alebo Uhorska sa nachádzalo v Trnave. A preto aj títo zvonolejári mohli získavať zákazky nielen v rámci mesta a okolia, ale aj vlastne širšieho regiónu. Tak ako všetci remeselníci, aj zvonolejári mali svoje dielne. Mesto bolo rozdelené na 4 časti, podľa ktorých sa vyberali dane. Zvonolejári mali svoje dielne väčšinou v štvrtiach, kde boli aj iné remeslá, ktoré používali na spracovanie oheň, pretože bolo to z bezpečnostných dôvodov. Preto napríklad boli v štvrti, kde boli kováči, pekári a podobné zamestnania, ktoré vlastne museli používať oheň, a preto bola potrebná aj blízkosť nejakého vodného toku v prípade požiaru, aby mohli rýchlo hasiť. Na základe historických dokumentov, ktoré sa nachádzajú v štátnom archíve v Trnave, sme zistili, že patrili do druhej časti s názvom Sekunda Quarta, ktorá sa rozprestierala pri severných hradbách. To, že dielne zvonolejárov sa vyskytovali v blízkosti vody, potvrdzuje aj archeologický výskum. Výroba zvonov bola spojená so spracovaním bronzu. Súvisí to najmä s nálezmi taviacich teglíkov so samotnou bronzovinou, z ktorých vyplýva jednoznačne, že ten bronz sa tu spracovával už od včasného stredoveku. A takéto nálezy boli hlavne na Pavlínskej ulici a oproti univerzitným budovám na Hornopotočnej ulici. Okrem toho aj na Vajanského ulici, kde sa našla časť formy na odlievanie. V roku 2010 sa k tomuto nálezu náhodou priradili ďalšie, a to na starej fare oproti bazilike svätého Mikuláša pri skúmaní batérie novovekých pecí zo 16. a 17. storočia.
v jednom z vedľajších objektov, vedľa peci, tiež to bola odpadová jama, sme našli veľmi podobné tiež keramické zlomky tých pôvodných foriem, do ktorých sa zvony odlievali. Ten prvý nález z Vajanského ulice bol vlastne časťou formy veľkého zvona a tieto dva menšie z fary, tak tie boli zrejme z nejakého takého stredne veľkého zvona. V bazilike svätého Mikuláša je niekoľko hodnotných zvonov. Nachádza sa tam najstarší zvon, svätý Štefan, ktorý je jediný gotický zvon v Trnave. Má strohé zdobenie v podobe latinského nápisu. Autor nie je uvedený a nevieme ho ani presne datovať. Ďalej sa tam nachádza jednak najväčší zvon na území Trnavy a jednak aj druhý najstarší z roku 1583, zvon svätý Mikuláš. Vlastne bol zasvetený patronovi kostola. A tento zvon dal odliať, respektíve odlial zvonolejár Hans Motko. Je uvedený aj jeho pôvod, odkiaľ pochádzal, ale v nemeckej forme ako Deutschendorf. Je to obrovský zvon, ktorého zvuk je nezameniteľný. Považuje sa za veľmi pekný remeselný kus, pretože ho zdobí obrázok Svätej Trojice. Posledný zvon, Svätá Barbora, je zdobený rastlinnou dekoráciou, výjavmi zo života a päťriadkovým nápisom. Prvým archívne doloženým zvonolejárom pôsobiacím v Trnave je istý Wolfgang, ktorého priezvisko žiaľ nepoznáme. Podľa dokumentov tu pôsobil najmä v roku 1639. V tejto dobe vlastne bolo bežné, že sa obyvateľe zapisovali iba krstným menom. Vlastne jeho kvázi prezývkovalo priezviskom bolo to jeho povolanie, čiže v tom prípade bol uvedený v maďarským výrazom Harang Unte, čo znamená zvonolejár. Čiže bol to Wolfgang, podľa toho krstného mena usudzujeme, že bol asi nemeckého pôvodu. Ako boli ostatne vlastne veľká časť týchto trnavských zvonolejárov. Najneskôr v roku 1641 sa jeho nasledovníkom stal Walter Schödler, ktorý po ňom prevzal aj dielňu. Posledný krát, keď sa v daňových knihách spomína meno tohto zvonolejára, je rok 1647. To, či dielňu istý čas nepoužívali, sa v dokumentoch neuvádza. Existujú však záznamy o zvonolejárovi Oswaldovi Parzingerovi, ktorý pôsobil v Trnave od roku 1653. Známe meno v tomto remesle je Ján Kristián Bínštok, ktorý je posledný zvonolejár pôsobiaci v Malom Ríme v 17. storočí. Zachovali sa po ňom dva zvony. Dodnes sú súčasťou hodinového systému v mestskej veži a sú plne funkčné. Bínštok ich odlial potom, keď Trnava v 17. storočí po tretí raz vyhorela. Boli akousi prosbou o ochranu mesta, čo potvrdzujú aj nápisy, ktoré ich zdobia. Je to zaujímavé, keď zvony nesú aj takýto nejaký vlastne nápis, tým pádom ich radíme medzi epigrafické pamiatky, čo sú pamiatky vlastne nápisového charakteru, tak ako náhrobníky a podobné záležitosti. Väčšinou tie nápisy sú samozrejme latinské počas toho obdobia uhorského stredoveku a novoveku. Až v koncom, dá sa povedať, až 19. storočí sa objavujú iné ako latinské nápisy. Nápis na zvone nie je nejakou zvláštnosťou. Zvonolejári ich používali z najrôznejších dôvodov.
sú tam biblické nápisy, potom sú tam identifikačné nápisy, pre koho to bolo robené, povedzme pre ktorú farnosť. V novších rokoch je tam aj za ktorého kňaza, v minulosti to nebývalo. Je tam identifikácia zvonolejárskej dielne, niekedy je tam len znak. A potom sú tam rôzne výtvarné prvky. Na mnohých zvonoch je prekrásna cirkevná ikonografia. Zvonolejármi pôsobiacimi v Trnave v 18. storočí sa začína nepretržitá reťaz remeselníkov, ktorí boli často prepojení príbuzenskými vzťahmi. Prvým z nich je Winand Müller, ktorý sa usadil v Malom Ríme približne v roku 1734. Je pôvodcom najmenšieho zachovaného zvona v univerzitnom kostole. Po smrti zvonolejárov dielňa nezanikla. Príbuzní sa snažili v remesle pokračovať a ak po zosnulom majstrovi ostala vdova, častokrát sa opäť vydala za zvonolejára. A taký doklad máme aj v Trnave, keď vdova si vzala teda nového zvonolejára Matia Orfandla a vlastne táto tradícia tým pádom mohla pokračovať ďalej. Ten prišiel do Trnavy už v roku 1749, 8 rokov predtým, ako Müller zomrel. V roku 1757 sa oženil s vdovou Júliou. Dva zvony Mateja Orfandla sa nachádzajú v kampanologickej expozícii Západoslovenského múzea a oba pochádzajú z druhej polovice 18. storočia. Aj Müllerova dcéra sa vydala za zvonolejára Karola Filgrádera. Ten pre Trnavu odlial viacero zvonov. V Paulínskom kostole svätého Jozefa sa nachádza jeho zvon z roku 1806 a v kampanologickej expozícii Západoslovenského múzea dva pomerne veľké zvony z rokov 1797 a 1822. Po Karolovi Filgráderovi sa ako po jedinom trnavskom zvonolejárovi zachoval kompletný testament. Znovu potvrdzujem, že všetko k profesii patriace nárade som už Kajetánovi Zadlovi, s ohľadom na mne preukázanú dlhoročnú vernú službu a ochotnú podporu mojich ťažkých prácach, pred ctihodným súdom nezadlžene daroval. Testament bol napísaný v roku 1820, keď bol autor už nevládny. Zvony z tohto obdobia sú pravdepodobne v značnej miere Zadlovým dielom, ktorý zdedil Filgráderovu dielňu po jeho smrti v roku 1824. Zadl pôsobil v Trnave do roku 1858, keď bezdetný zomrel. 19. storočie je v oblasti zvonolejárstva pokrokové, a to najmä vďaka Jozefovi Pozdechovi, kováčovi, ktorý vylepšil zostavovanie zvonov a zvonovej stolice z kovaného železa. Staršie zvony, ktoré používali korunu, mali nad sebou hlavu. Pri klasickom zvonení je veľmi málo možností, ako zvon pootočiť tak, aby srdce zvona udieralo na iné miesto venca a nepoškodilo ho opakovanými údermi. Tým, že spravil tanierový disk vo vrchnej časti zvonu, ten zvon sa dával, mal možnosť potáčať sa v podstate v centimetrových posunoch. Tým pádom sa vlastne tá kontaktná časť podstatne zväčšila, neboli to 2 až 4 miesta úderov, ale bolo to nekonečné množstvo úderov. Pozdechov nápad umožňuje predĺžiť životnosť zvonov. Po Zadlerovej smrti v roku 1858 prišiel do Malého Ríma zakladateľ slávneho trnavského rodu zvonolejárov Friedrich William Fischer starší. Keďže Zadl po sebe nezanechal žiadneho potomka, Fischer v roku 1859 prevzal jeho dielňu. Z tohto roku pochádza aj ním odliatý zvon, ktorý sa zachoval a nachádza sa v Západoslovenskom múzeu v Trnave. Je to jeden z jeho prvých zvonov odliatých v tomto meste. O 15 rokov neskôr prelial William Fischer jeden zo svojich najdokonalejších výtvorov, zvon svätej Barbory, umiestnený v bazilike svätého Mikuláša. V roku 1892 umrel a zanechal po sebe 8 detí, z čoho traja synovia sa venovali zvonolejárstvu. Jeho najstarší syn Theodor Edmund najprv pôsobil samostatne, no o 6 rokov neskôr sa k nemu pridali bratia Adolf Alexander a Friedrich William mladší.
Tu sa začalo obdobie preslávenej firmy s názvom Bratia Fischer. 20. storočie sa z pohľadu zvonoliarstva rozbieha až po prvej svetovej vojne. Produkcia bola mimoriadne veľká z toho dôvodu, že zvon ako surovina slúžil pri rekvíráciách pri prvej svetovej vojne pre vojnové účely. Vtedy sa vlastne zdecimovali počty zvonov, aj tých najkrajších. V každom kostole sa snažili nechať aspoň jeden zvon, ale väčšinou teda ten najmenší, pretože potrebovali čo najviac tej suroviny na výrobu proste vojenských materiálov. Čiže mnohokrát máme napríklad takú situáciu, že tie mladšie zvony Fischerovské sú 2 až 3 a je tam, dajme tomu, umierači, ktorý je starší. Firma Bratia Fischer sa teda významne pričinila o obnovu zvonového inventára v Trnave a niektoré zvony sa nachádzajú v Malom Ríme dodnes. Najhodnotnejšou pamiatkou, ktorá sa po bratoch zachovala, je bez pochyby kolekcia 5 zvonov, ktoré sú umiestnené v evanjelickom kostole a vytvárajú zvonkohru. Nie je náhoda, že najväčší počet zvonov má práve tento kostol, keďže rodina Fischerovcov patrila k evanjelikom. 19. októbra v roku 1924 boli inštalované 3 zvony. Čiže chrám Boží začal fungovať s 3 zvonmi, s menším orgánom, nie s týmto, ktorý tu je celkovým vybavením kostola. Dokumenty potom ďalej hovoria, keďže je tam 5 zvonov, že potom ešte v roku 1932 dielňa Fischerovcov dodala ďalšie 2 zvony, ktoré boli aj v tomto roku inštalované. Zvony sú pomerne veľké a nachádzajú sa na nich nápisy v 3 jazykoch. Na najväčšom je text v slovenčine, na strednom je v nemčine a tretí zvon, ktorý bol inštalovaný, nápis je v maďarčine. Je to z toho dôvodu, že pôvodne, aj v tom ešte medzivojnovom období, môžeme povedať, tento trnavský cirkevný zbor bol trojrečový. Najstarší z bratov Teodor zomrel v roku 1927. Fridrich mladší umrel v roku 1930. Najdlhšie pôsobil v remesle Adolf Alexander, ktorý aj po smrti svojich spoločníkov používal firemný názov Bratia Fischer. Firma prekonala aj obdobie druhej svetovej vojny, keď záujem o nové zvony poklesol. Okrem Fischerovcov, ktorí pokrývali približne 80% výroby zvonov pre Trnavu a okolie, začal v 20. rokoch pôsobiť v Malom Ríme ďalší zvonoliár. Bol tu jeden zvonoliár Alois Kurbel, ktorého dielňa sa nachádzala na Kalvárii. Ale nevieme ju presne lokalizovať a bol to jeden z ďalších zvonolérov pôsobiacich na území Slovenska. Jeden jeho zvonov sa nachádza práve v zbierke Západoslovenského múzea v Trnave z roku 1922, veľmi pekne prevedená práca. Ukončenie firmy bratov Fischerovcov prišlo čoskoro, keď po druhej svetovej vojne okresný národný výbor v Trnave uvalil na podnik národnú správu. Z tohto obdobia sa v Trnave zachoval zvon Mária v kostole Panny Márie Pomocnice kresťanov na Kopánke. Zvonolejáreň postupne začlenili do podniku Stavokombinát Trnava, v ktorom v 50. rokoch zastavili výrobu zvonov. Alois Kurbel ukončil svoju činnosť v roku 1951 po 30-ročnej práci, keď sa s konečnou platnosťou vzdal živnosti kovolejárskej, čím zanikli bohaté zvonolejárske tradície mesta Trnava. Posledný z Fischerovcov, Adolf Alexander, zomrel v roku 1952 a spolu s bratmi je pochovaný na evanjelickom cintoríne, kde majú pomník.